Moje ochorenie veľmi ovplyvnilo môj život aj môj postoj k životu, pretože som iná, ako som bola predtým. Vnímam viac prítomnosť a nežijem v minulosti a nežijem ani preto. Nehovorím, že si nerobím žiadne plány, ako robím si plány, ale nerobím si také tie plány, že žijem iba v tých plánoch, ako niektorí ľudia, ktorí stále sa naháňajú za niečím, ale uniká im to, čo je teraz, a myslím si, že veľmi ako prežívam prítomnosť. Či už pozitívne alebo negatívne. Dokážem sa aj veľmi tešiť, aj veľmi smútiť a som z toho rada, že to tak je. Leukémia mi vzala veľa nepotrebných ľudí, ktorí sa pohybovali v mojom okolí. A vzala mi veľa vecí, ktoré som mala rada, ale neskôr som si k ním našla cestu inú a robím ich opäť. A čo mi dala? Dala mi jednu veľmi dôležitú skúsenosť, ktorú nemôže zažiť len tak hocikto, a ukázala mi pohľad na veci, ktorý proste hocikto neuvidí. Bolo to ako veľmi náročné vidieť takéto niečo, ale v konečnom dôsledku je to pre mňa výhoda, pretože som silnejšia ako predtým a nežijem v ilúzii, že mne sa to stať nemôže, ale žijem v tom, že sa mi to stať môže a som s tým vyrovnaná. V podstate mám taký nadhľad a neriešim kopec vecí, ktoré riešia moji rovesníci alebo aj rôzni starší ľudia, nad ktorými sa pozastavujú, tak ja sa pozastavujem nad tým, že prečo oni sa nad tým pozastavujú. A je to také ako zvláštne a môj život je teraz iný. Je iný, ako bol pred chorobou. A nechcela by som ten život pred chorobou, napriek tomu, že som ju mala.